aj pultíka. Ja som to chcel vybaviť pôvodne medzi dverami, lebo dostávam od včera a od minulého týždňa veľa dotazov a myslel som naozaj, že len to improvizovanie vybavíme pár vetami, ale využívam túto príležitosť, aby som vám povedal, že poprvé chcem poďakovať pani prezidentke Zuzane Čaputovej za všetko, čo urobila vo svojom doterajšom výkone prezidentského mandátu. Chcem jej zaželať ešte do zvyšného roka veľa síl. Rozumiem dôvodom, ktoré uviedla, pre ktoré sa nebude uchádzať o ďalší prezidentský mandát. Aj hlava štátu je len človek. Toto je môj osobný postoj k tomu, čo sme počuli od pani prezidentky. Zároveň ešte pred pár dňami som ja sám vychádzal z toho, že pani prezidentka bude kandidovať. Vzniká nová situácia. Naozaj som nepočítal s týmto rozhodnutím pani prezidentky. Zároveň som si vedomý toho, že v spoločnosti je dopyt po tom, aby bola zachovaná vysoká miera dôvery voči úradu prezidenta, úradu hlavy štátu. Ja toto vnímam. Chcem povedať aj to, že zdieľam ten spôsob výkonu mandátu pani prezidentky, to, ako komunikovala, to, ako reprezentovala Slovenskú republiku. A zároveň sa chcem poďakovať každému, koho napadá moje meno v súvislosti s kandidatúrou. A tak, ako som povedal, keďže je nová situácia, tak to, čo môžem povedať, je, že budem zvažovať prezidentskú kandidatúru a iste pochopíte, že vzhľadom na to, že ubehlo len pár hodín, potrebujem na to dosť času, aby som naozaj dôsledne zvážil všetky aspekty, ktoré súvisia s tým, či príjmem prezidentskú kandidatúru. Preto vás chcem poprosiť aj pochopenie o to, že tak ako tu stojím dnes, vám neviem povedať dátum alebo to obdobie alebo deň, kedy definitívne sa rozhodnem. Poznáte ma za tie roky, že málo kedy som pri dôležitých rozhodnutiach a nie dôležitejšie ako je toto sa snažil robiť rýchle rozhodnutia. Takže asi toto som vám chcel povedať ešte raz. Veľmi si vážim mnohé povzbudenia, ktoré dostávam v týchto dňoch a prosím vás o to, aby ste pochopili, že potrebujem čas na rozmyslenie. Ďakujem vám pekne.